Ahojte, ahojte, milí blíženci, ja vás zdravím a vítam na vašom všeobecnom výklade na november 2023, milí blíženci. Som veľmi rada, že sa takto vidíme prostredníctvom YouTube kanála, prostredníctvom takto obrazovky alebo monitora, alebo už kdekoľvek ma na akomkoľvek médiu pozeráte. Vítam vás, ak ste tu noví. Teším sa, že ste ma objavili, že možno zbadáte alebo uvidíte, ako ja robím svoje výklady na jednotlivé mesiace pre jednotlivé znamenia. Možno vás to zaujme, ak vás to zaujme, budem rada. Ak budete chcieť možno aj individuálny výklad, dole pod videom nájdete na mňa kontakty, takže viete si ma tam vyhľadať a kontaktovať aj pre individuálny výklad. Milí blíženci, budem sa tešiť. Ak už ma odoberáte, pozeráte, podporujete tým pádom, čo sa veľmi teším a ďakujem za túto podporu a za to, že naozaj si každý mesiac kliknete na môj výklad pre vás, milí blíženci. Teším sa. A poďme sa teda spoločne pozrieť, čo nás čaká, pretože ja tu takto vždycky verejne priznám, že aj ja som blíženec, takže tento výklad tak trošku bude súvisieť aj so mnou. Takže poďme sa spoločne pozrieť, blíženci, naozaj tentokrát môžem povedať, čo nás čaká v mesiaci november 2023. Takže ideme na oblasť lásky, potom financií, kariéry teda a nejakej takej psychickej pohody, zdravia, energii. Dobre, takže láska, blíženec november 2023, oblasť lásky. Čo pre nás tieto kartičky pripravili na mesiac november? No, nevyzerá to vôbec zle. No, takže, milí blíženci, november 2023, pokiaľ ste teda single, nezadaný, nikto sa stále neobjavil vo vašom živote, tak je dosť pravdepodobné, že novembri sa objaví, milí blíženci, blíženkyne. Pozrite sa, prichádza tu zaujímavý človek, teda v tomto prípade v podobe pána, ale môžeme si to dať aj do ženského rodu. Takže prichádza určite nejaký človek do nášho života. Je to nový začiatok a pozrite sa, čo je tu. Pozrite sa, čo je tu. Je to požehnanie ako keby tej vyššej moci. Je tu kňaz, čiže dosť je to posilnené energiami vážneho vzťahu. Naozaj, naozaj toto, táto kombinácia je, že prichádza človek, ktorý nebude iba flirt. Prichádza človek, ktorý nebude vo vašom živote pár dní alebo týždňov. Naozaj, ak ste nezadaní a naozaj už ste pripravení na vážny vzťah, tak, milí blíženci, v novembri ten človek prichádza. No, tak sa máte na čo tešiť. Ak ste zadaní, pozor, a nie ste ešte zobratí, veľká šanca, že v novembri a svoj vzťah spečatíte práve buď teda posunutím sa v tom, že sa zasnúbite, alebo teda, že tam bude požiadanie o ruku, alebo teda, že už aj rovno ten sobáš, áno? Takže ak v novembri plánujete svadbu, alebo teda možno ešte neplánujete a prekvapivo sa to možno aj udeje, takže alebo budete požiadané o ruku, ak ste teda žena blíženec a ste vo vážnom vzťahu. Veľmi pekné karty, čo sa týka lásky. Hlavne teda novej etapy, nového začiatku, je tam to dieťatko. Takisto, ak ste v dlhodobom zväzku, ste zobratí, máte pekný vzťah, tak ten vzťah bude posilnený, bude požehnaný, je tam zlepšenie tej situácie. Naozaj, v rámci lásky blíženci by ten november mohol byť pre väčšinu z vás, z nás, príjemný a pekný. Takže to sa tešíme. Dobre, poďme na druhú oblasť, čo sa týka financií a kariéry, milí blíženci. Kariéra, financie, poďme na to. November 2023, blíženci, kariéra, financie, november 2023. No, OK, samozrejme, vždy nejaké vyváženie však. Vždy nejaké vyváženie. Keď na jednej strane sa nedarí v láske, tak sa zase darí v peniazoch a potom opačne. Keď tá láska ide
viac tak do popredia a viac sa sústredíme na tie emócie, tak potom trošku občas zahapruje možno tá kariéra a možno tá finančná situácia. Čiže, čo sa týka peňažkov, tak to nebude až také ružové v tom novembri, milí blíženci, takže tam si musíme dať trošku pozor, že asi keď niektorí z vás, z nás sa budú venovať partnerovi, partnerke, tak trošku tá kariéra možno pôjde na druhú kolaj a trošku to aj finančne pocítime. Ten november bude trošku taký intenzívnejší odliv tých peňazí pocítime, z čoho samozrejme nebudeme nadšení. A takisto, ak teda tam sú tie zásnuby alebo tá svadba, ak vás čaká posunutie sa vo vzťahu, tak pravdepodobne vás to bude stať nejaké peniažky, takže môže to kľudne všetko toto súvisieť, dajte si to do situácie, ktorú máte vy. Takže november, milí blíženci 2023, čo sa týka peňazí, bude trošku slabší. Aj teda tá kariéra, ak ste nezamestnaní, nevyzerá to ružovo, ak ste čakali nejaký kariérny postup, takisto nevyzerá ružovo. Takže veľmi financie a kariéra november nie. Viac láska a vzťahy sa bude riešiť pre nás v novembri. Takže už ako komu čo vyhovuje, možno niekoho som potešila, niekoho nie. Poďme na oblasť november 2023, oblasť teda zdravia, duševnej pohody, nejakého rozpoloženia mentálneho. No, tam budeme spokojní a šťastní, takže nebude nám ľúto tých peňazí, ak tam bude nejaký odliv, pretože my budeme šťastní a spokojní, že sa vydávame na novú cestu života, nová etapa, nečakaná radosť, cesta, dieťa. Dieťa je vždy nový začiatok. Veľmi pekná trojkombinácia, milí blíženci. Tiežme sa, v novembri začína nejaká nová zaujímavá etapa nášho života. Dosť pravdepodobne to bude súvisieť práve s tým, že prichádza nejaký zaujímavý človek do nášho života. Takže asi to ovplyvní ten náš život. Naozaj vydávame sa na novú cestu. Nečakaná radosť, nové začiatky, nová etapa, nová cesta životom. Platí to aj pre tých, ktorí sa idú vydávať, ženiť v novembri, alebo budú požiadaní o ruku a je tu aj dieťatko. Pozor na to, ak túžite po dieťati, milí blíženci, aj sú tie karty vybraté v rámci zdravia, veľká šanca pre mnohé blíženkyne, že práve budú v radostnom očakávaní, takže vám držím palce, teším sa, kto chcete mať dieťatko, kto chcete otehotnieť, veľká šanca v novembri. Ak sa to naozaj udeje, budem veľmi rada, keď mi napíšete dole do komentu, že ste otehotneli a že teda ste otehotneli, že to chcete a že ste šťastní, že ste v takomto stave. Takže veľmi pekné zlepšenie zdravotného stavu, zlepšenie psychickej pohody, zastabilizovanie nejakej mentálnej, možno takej nerovnováhy. Takže ak naozaj prichádza tá pekná láska, ten zaujímavý človek do vášho života, tak samozrejme, že to naštartuje aj pozitívne emócie a tým pádom aj zlepšenie zdravotného stavu, lebo to celé súvisí. Konkrétne zdravotné problémy, ja tu nehovorím, to sa nedá, všetci blíženci nemôžu mať problém s jednou vecou. Takže, milí blíženci, ak chcete niečo konkrétne, potom vás poprosím vyžiadať si individuálny výklad. Dobre? Dole pod videom na mňa kontakty, môžete mi písať. Ideme na karty posvátne duše. Karta posvátne duše, milí blíženci. Ak ma už sledujete, viete, čo nás čaká, ak ste tu noví. Je to odkaz vašej duše, vášho vnútorného dieťaťa, vašeho podvedomia, vašej intuície, už to nazvite ako chcete. Ideme na kartu duše, takže kartička duše, čo nám chceš povedať, na čo nás chceš upozorniť, čo chceš, aby sme mesiaci november blíženci riešili. Nádhera, nádherná, nádherná karta 16. Otevřená intuice, hledej objasnení. Takisto sledovať číslo 1 a 6, možno 1., možno 6., možno 16. sa idete vydávať, ženiť, možno 6. zistíte, že ste tehotná. Čokoľvek, alebo stretnete 1. alebo 6. vašu životnú lásku, alebo 16.
16. Sledovať aj toto číslo. Poďme si pozrieť a prečítať spoločne, čo táto karta pre nás teda znamená. Čo nám tá naše podvedomie chce touto kartou povedať? Na čo sa zamerá to mesiaci november? Dobre? Idem čítať. Otevřená intuice. Hledej objasnení. Pozor na nesprávne interpretace. Intuice je vnútorným hlasom duše. Áno. Ty už svou intuíciu používáš. Áno, my už ju používame. Čo ďalej? Spomeň si na všechny tie okamžiky, kdy si cítila, cítil, slyšel, nebo jen viedel o událostech nebo o viecech, ktoré sa mieli stáť druhým lidem, či udáť sa na nejakých místech. Títo vnútorné pocity sú tvojim primárnym mechanizmem prirodzeného základného inštinktu. Čiže, milí blíženci, dosť veľká šanca, ak príde tento človek do vášho života, ktorého možno dlho čakáte, očakávate, alebo ste si ho dlho, dlho vizualizovali, túžili po ňom, alebo ste práve túžili po tom vysnenom okamžiku požiadania o ruku, alebo okamžiku, kedy zistíte, že ste tehotná, milá blíženkyňa. A teraz zrazu presne ten moment sa udial tak, ako ste si vysnívali vo svojej mysli, alebo ten človek, ktorý prichádza do vášho života, je práve ten, ktorého ste si manifestovali dlhé mesiace. Takže verím, že tento inštinkt vlastne vám správne napovie, a keď v podstate toho človeka stretnete, tak je dosť veľká šanca a pravdepodobnosť tým, že naozaj tú intuíciu máte vyvinutú a bude tam posilnená v tom novembri, že budete vedieť, že wow, áno, toto je ten človek, na ktorého som čakal, toto je ten človek, ktorý prichádza zaplniť možno to prázdne miesto v mojom živote. Vyzerá to veľmi pekne. OK, už mnohokrát v minulosti si pocítil alebo pocítila, že existuje síla, ktorá ťa provádi v živote. Určite sme to všetci zažili. Možná, že trpíš záhadnými bolestiami hlavy, migrénami, začal mi obraz ťukať, nevadí, dočítame, migrénami, nebo máš problémy s dutinami. No, pozrite sa, dúfam, že sa doliečím. Oblasť kolem tretieho oka koruny čakry momentálne stagnuje. Dobre, tak mám aj ja ponaučenie, na čo mám zapracovať. Nebo je zablokovaná a musíš ísť znovu uvést do rovnováhy. Máš za úkol rozluštiť šifru vnútorného viedení. Prichádza k tobie mnoho správ, ale špatne si je interpretuješ. Sústreď sa na pročistení tvojej mysli a na obnovu svojho psychického príjimače. Takže toto je naša cesta na ten mesiac november. Posilniť tú intuíciu, vnútorné vedenie, zapracovať na tom treťom oku, na tej intuícii, na prepojení sa proste s tými informáciami zhora, vyčistiť tú myseľ, pripraviť sa na to krásne, čo nás čaká, čo prichádza, mať naozaj čisté myšlienky, čistú hlavu, a keď to príde, tak už sa vám povedal, wow, konečne je to tu. OK. Stínový aspekt tejto karty je špatná interpretácia, stráta žádu, hej, čiže nejaké rutiny, nejakého poriadku, manipulácia, ale práve pozitívna karta, pozitívny aspekt tejto karty je, milí blíženci, mystické viedenie, posilnenie zmyslových schopností, takže toto je odkaz vašej duše na mesiac november. Afirmácia, milí blíženci, afirmácia na mesiac november. Som otvorená otvoreným kanálem a umožňuj svojej duši, aby mne vedla. Takže dôverujte svojmu vnútornému hlasu, dôverujte svojej dušičke, dôverujte tej intuícii a to, že naozaj to, čo si niekde v hĺbky duše myslíte, že to tak je, bez ohľadu na to, čo hovorí rozum alebo čo by niekto druhý povedal na tú situáciu, ktorá vám vyhovuje, alebo to, ako vy žijete, nepočúvať nikoho, počúvať len svoje srdce, svoju dušu, to, kde sa vy cítite dobre a ste naladení proste na tú vlnu, že aj keď to možno znie divne, to, čo chcem, ale ja viem, že je to pre mňa správne, že ja na tejto ceste budem spokojný. Takže toto je odkaz pre vás, milí blíženci, na november 2023. Táto afirmácia bude dole pod videom, je tam aj to čísielko 16, je tam teda tá afirmácia. Ak chcete práve posilniť toto vnútorné vedenie a ešte viac intenzívniť tú svoju prácu s tým teda podvedomím, tak môžete tú afirmáciu používať v mesiaci november, je tam pre vás pripravená.
Takisto dole pod videom nájdete na mňa kontakt, je tam Gmail, je tam Instagram Cisárovna Zuzana, je tam Facebook príbeh Cisárovnej, takže kľudne, ak máte chuť a máte nejaké otázky, môžete ma kontaktovať a vieme sa potom spojiť online na individuálnom čítaní, milí blíženci. Veľmi sa teším, zaujímavý výklad. November bude určite zaujímavým mesiacom pre mnohých z nás. Držím palce, ak naozaj chcete niektoré z vás otehotnieť, nech sa tak stane, nech sa tak deje. Povedzte si to, zintenzívnite si tieto slova, zopakujte si ich aj sami pre seba, že teda áno, chcem to takto, páči sa mi to a príjmam to za svoje. Milí blíženci, želám vám krásny november. Ak bude taký, ako sme si ho možno vysnívali, tak teším sa, že si to spoločne užijeme. Majte sa pekne, krásny november, pa, pa.